Takže hráme pre Milanka Kalučaja z Popradu. A do štúdia my ideme CDčko zrobiť, že by cigáne všetky slúchali. A do štúdia my ideme CDčko zrobiť, a že by cigáne všetky slúchali. Keď to vydáme, neovárajte a poznáme, jaké tu cigáne. Keď to vydáme, neovárajte a poznáme, jaké tu cigáne. A do štúdia my ideme CDčko zrobiť, že by cigáne všetky slúchali. A do štúdia my ideme CDčko zrobiť, že by cigáne všetky slúchali. A keď to vydáme, neovárajte a poznáme, jaké tu cigáne. A keď to vydáme, neovárajte a poznáme, jaké tu cigáne. A my ideme CDčko zrobiť, že by cigáne všetky slúchali. A do štúdia my ideme CDčko zrobiť, že by cigáne všetky slúchali. Keď to vydáme, neovárajte a poznáme, jaké tu cigáne. Keď to vydáme, neovárajte